25.7. Morus nigra trnaviensis, stav vývoja dreviny a vegetácie. Ide o exemplár vysadený cirka pred 40 asi rokmi. Nevieme presne určiť, možno 50 rokov, ale skôr 30 až 50 rokov. Ide o veľmi kvalitné plody. Degustovali sme ich už pred mesiacom. Dvakrát. Posledný krát boli veľmi harmonické chuťovo, sladko-kyslé, veľmi šťavnaté, explózia šťavy. Veľmi dobrá, intenzívna ovocná chuť. Takže teraz sa pozrieme, koľko zostalo. Plody by mali posledné dozrievať cirka v auguste. Strom nie je zavlažovaný. Priemer kmeňu je tak 25 cm. Vidíme. Jedná sa o kerostromovú formu. Strom nie je zavlažovaný z toho dôvodu, že majiteľ nevládze sa starať o tento strom nádherný. Tu je nádherný figovník. Nádherné plody má, slzovité. A je to určite odroda trnavská. Má veľmi hrubé, drsné, chlpkaté, také jak šmirgel listy. Zhora aj zo spodu, ale zhora ich má viac šmirglovité. Jak brusný papier. A vidíme stav plodov. Niektoré sú ešte len takéto, do rúžova, tie sú ešte tvrdé. A sú také guľovité, také baculaté. Takže typické plody pre odrodu nigra. Majú aj veľké tie súkvetia, vlastne to zhutnené súkvetie a tie guličky vlastne z čoho sú, tak sú typické pre Morus nigra, také veľké a je to explózia krvavej vínovej šťavy oproti druhu alba alebo rubrata má také drobnejšie tie guličky, ktoré vlastne tvoria ten finálny celkový plod. Nigra až takto tú šťavu nestrieka. Tieto sú extrémne citlivé na utlačenie a sú také krehké, keď ich človek začne jesť, kúsať, tak sa sami až tak rozplývajú, čiže není sú také huževnaté ako druhý ovocné Morus alba alebo Morus rubra alebo hybridné druhy alebo odrody. Čiže sú také viacej také akoby želatinové, ale nie želatinové, ale také proste prúžnejšie väčšinou bývajú, jak tieto Morus nigra. Tie sú fakt také výnimočné alebo jedinečné, odlišné od tých ostatných druhov morus. Áno. Takže vidíme, a ešte k tomu vyznačuje sa to tým, že Morus nigra, alebo konkrétne táto odroda trnavská, respektíve pukánska, má o moc menej plodov, čiže tá produkcia je o moc nižšia ako u tých iných druhov a odrôd. Takže týmto sa s vami lúčime. Vidíte, že trošku tie listy trpia ako škvrnitosťou, ale je to aj tým, že je tu nahustotá výsadba a je v tieni, takže nemá dostatočnú ventiláciu tá koruna. Strom je vysoký asi tak 4 metre, 4-5 metrov, na šírku asi 4 metre, taká guľovitá klasická koruna. Takže majte sa krásne, nech vám to rastie, nech sa darí. Dovidenia.